Ďakujeme krásne. Jasné, že máme dobrú náladu, veď pozri sa, kto je našim hlavným hosťom dnes ráno v Telerane. Je to herec Marian Labuda. Dobré ráno, to voláme. Vitaj u nás. Dobré ráno. Ale nie je to náhoda, že si v Teleráne, pretože si nedávno oslavil svoje jubileum rokov. No, tak ale nás. Ale vyzeráš výborne. Snažím sa, aby som pôsobil tak mladicky. Niekedy sa to darí, niekedy nie, ale tak... A tak ale my sme sa rozprávali prestupom, že my muži máme takú jednu výhodu, že my máme to dieťa v sebe, alebo takého toho tínedžera poblázneného, aspoň kúsok z neho celý život. Ja vždy hovorím, že mám v sebe dušu 16-ročného puberťáka. A tak to má byť, podľa mňa. Lebo aj keď sú Vianoce niekedy, tak keď boli také aj trošku mladší tí moji synovia, tak oni už dávno boli od vianočného stromčeka, prečo ja som sa stále hral pod stromčekom. S tými hračkami. A rodina už hovorí, Marian, táto, poď už, a nie, počkaj, ešte tento vlačík. Veľká nespravodlivosť je, a to musíme uznať asi všetky ženy, že vy muži zrejete ako vínko. A ty si teraz povedal, chytím ťa za slovíčko, že sa snažíš. Čo znamená, že sa snažíš? Čo znamená? No tak občas si idem zacvičiť, to 2-3 krát do týždňa. Mám trénera, to musím mať, lebo ja by som sa neprinútil. Poznáš to ráno, že nechce sa mi, áno, no tak vidíš, nechce sa mi ísť. Tak potom sa donútim, ale ten pocit po je perfektný, no. Ten tréningu, hej, tie adrenaliny, keď sa vyplavia. Presne, keď sa to vyplaví, tak vtedy je to úžasné. No, tak vtedy je to, vtedy si človek sadne v tej šatni, v tej sprche a tam tak, neviem, dúma, môžu zvoniť mobily, SMS, no. Majo, a čo bol ten moment, že sa rozhodol, že ideš teda, ja neviem, cvičiť, alebo ti ťa niekto donútil, alebo povedal? No, syn mladší. Aha. Otco, už si viac široký ako starý, tak už poď, ideš mňa cvičiť, tak niekedy sme... A už chodím teda sám s trénerom, ale sú chvíľky, kedy ideme spolu. Čo ide spolu? S Ríšom, hej? S Paťkom. S Paťom, okej. Lebo ten je úplne, že stále aj kamarátom píše Jim. Ale to je výborné. To je uvedomelý mladý muž. Je, tak jo, to baví. On má doma tú hrazdu a sa vyťahuje. On sa niekedy aj 15-krát vytiahne, ja raz. Aha. No ale to si nemusíš toho nič robiť, lebo asi 97% ľudí na svete nespraví ani jeden z hip. Teda, tak ja jeden urobím. No tak už si mimo tejto kategórie 97%, takže to je skvelé. 50-ka nám tu svieti v podstate aj na tejto našej LED stene. Aha. Aká bola oslava? Bola taká veľkolepá, ako sa robia tie 50-ky, že Štefán Skrúcený moderuje a kapely a podobne? A keby to bolo na mňa, ja to nazývam ani neoslavovať, iba tak poď posedieť si a poďme len tak pokecať. No bolo to naviackrát, mal som jednu takú rodinnú oslavu, hej, že čiste len rodina. Potom som mal divadelnú, keďže ja som v Astorke, tak sme mali s kolegami. A potom sme to završili takým, voláme to veľký žúr, lebo my máme jedno predstavenie v Astorke, veľký žúr, kde koncertujeme aj. No tak sme to, a to mi pripravili kolegovia krásnu oslavu, teda to som bol teda až dojatý. Slzička sa určite tisla na kraji očka. No. Ale mňa zaujímajú, budem trošku povrchná, aj darčeky. Čo si dostal na toto jubileum? Lebo to veľmi veľa ľudí vždy rozmýšľa, že predsa len špeciálne číslo, okrúhle, musíme ho prekvapiť. Bolo práve to predstavenie, to prekvapenie? Od manželky som dostal hodinky, ale ani ich tu teraz nemám, som no, sa tak ráno ponáhľal. Od manželky mám hodinky krásne a cítim sa ako doktor, pretože mám plnú pivnicu fliaž. Môžem celý rok popíjať. A hodinky, a pretože ani meškáš? A to si recept nemusel vypísať, hej? Či často meškáš, že hodinky? Ja som sa vždy pozeral na mobil, ale tak je to aj pekné. No ale ešte, ja som si to zle uprav, preto to aj nemám, lebo skrátil som si to a zase ma to teraz tlačí, takže ten jeden dielik zase sa musím vrátiť k hodinárovi, aby mi to pridal. Aha, no a hlavne keď sa cvičí, tak hodinky sú tie aj vlastne na obtiaž, aj niekedy. Čiže teraz, keď si taký fitness life spropagoval v podstate, tak je jasné, že ich nemáš. Keby si možno aj odkázal sám sebe, v tomto veku, že keď si bol mladý, je niečo, čo by si zmenil vo svojom živote? Lebo je to aj taký ten čas, možno na nejakú akože analýzu, presne? Ani nie, možno s tým cvičením byť aktivnejší, lebo a menej lenivší, takže možno to, ale a viac možno do sveta, cestovanie. Ja som vlastne v tom období, kedy prišla revolúcia, som mal 15 rokov, no a vtedy sa otváral ten svet, hej. Tak a ja som vtedy bol ten, ktorý má rád svojich priateľov, kamarátov, rodinu.
frajerky a mal som si tie frajerky hľadať niekde v zahraničí. Ale nie, ja si myslím, že si dobré ako si. No, a koniec koncov minimálne druhú polovicu života máš pred sebou, takže aj cvičiť, aj cestovať ešte stále môžeš. Tak na to sa teším už v lesu. Ale až keď bude sixpack, vieš, na bruchu. Teraz je to sixpack, ale pracujem na tom. Však ono to tam je, len je to prikryté perinko. Ono to spínka vlastne. Áno, spínka. Celoživotný boj je to, vieš. A hlavne v našej labudovskej rodine, ktoré priberáme aj z mrkví. Tak a máš aj nejaký špeciálny stravovací systém? Však toto práve. Keby som ho mal, tak už ten sixpack dávno mám, ale pri tomto našom hektickom živote hereckom, kedy si stále na cesta riešiť stále stravu, hovorím, keby som raz tak ako bol bohatý, tak by som si normálne, možno by som mal osobného toho kuchára, aby chodil všade s tebou. To by bolo najlepšie, vieš. No, a ktoré jedla by si potom preferoval? Akože segedný light, alebo... No tak ja mám rád všetko, okrem kôpru. Inak kôpor? Tak to sme dvaja. Ja tiež. Ja si s vami ruku nepodám, ja milujem kôpor. No toto sú divní ľudia, čo okrem kôporu mám rád. Všetko, dokonca minule som bol v takej nemenovanej reštaurácii na diaľnici a hovoria mi, že máte niečo dobré, že dajte si plnenú papriku. Hovorím, to som nemal od základnej školy, dajte mi plnenú. A prehovoril ma a naozaj... To ti dokážu tie kuchárky zo základnej školy niektoré jedla tak sprotiviť, že ti potom po 30 rokoch som objavil chuť plnenej papriky. Aha. Toľko si prichádzal o takéto dobré veci. Tak možno aj ten kôpor by si mohol otestovať. Ja som to tiež testoval a nedá sa. Obraťme ale list, lebo však teda analyzujeme, hej, teda ten vek. A si skvelý herec, to o tom asi nikto nepochybuje, predpokladám. Ja sa stále tvrdím, že sa o to pokúšam. Hej, tak aj to je super, lebo aj to je známka toho, že ešte máš, alebo chceš niekde rásť. Ale keby tvoj otec nebol herec, ty by si bol herec, myslíš? To je veľmi zaujímavá otázka. Uh-huh. Táto otázka je tak zaujímavá, že už škoda kaziť odpoveďou. Že či je tam ten vplyv teda toho otca taký? Ja tomu rozumiem. Ano. No neviem si to predstaviť. Chcel som byť jeden čas, som chcel ísť na lesnícku. Áno, to je pravda, hej. Mám rád zvieratá. Chcel som ísť do Banskej Štiavnice. No ale neviem, zase to je zase samotársky život, hej. Že byť niekde v tom lese, to je to krásne, ale tak na chvíľu. Ale... Možno ako psychohygiena. Áno. Gen preskočil ešte aj na ďalšiu generáciu, pretože tvoj syn Ríško je študentom VŠMU a čo by len študentom, on už má za sebou aj veľké herecké úlohy. Predpokladám, že si na neho pyšný, ale my sme počuli, že on má aj nejaké špeciálne tetovanie. Je to tak? Dovolil si mu dať sa potetovať? Dovolil, no tak... Jedného dňa prišiel, že má tetovanie. Aha, čiže ani sa nepýtal. Áno, ale zase krásne, ako on tuto má na tejto časti môjho otca ako vesničkom a strediskom s tým kufrikom a v tých monterkách. Je veľmi krásne to urobené. A ty máš nejaké tetovanie? A je to také, že ja nemám. Aha. A keď je takto, tak je taký štíhly. Keď sa pokročí, tak je taký originál. Takže je to veľmi originálne. No. To je výborné, ale prebleslo ti hlavou, keď si zbadal toto tetovanie svojho syna, lebo mnohí rodičia sú taký, že opováž sa dať si tetovanie. A keď si videl túto verziu, povedal si, že ej, toto by som si možno dal aj ja? Asi nie, ja sa nerad opichával nejakými ihlami. Nie, ja mám aj fóbiu z ihel. Ja keď mám ísť aj na krv, tak ja si musím láhnuť. Práve teraz to tetovanie. No, to je. No, okay. To je teraz je v štíhlej forme, alebo? To je tak normál. Hej. Ale hovorím, že keď je natiahnutý, tak je štíhlej. Výborný nápad. A toto odkiaľ máte? No tak zohnali sme. My máme všetko. No. To vám musela Sieriško dať. No tak je evidentné. Máš aj mladšieho syna, už sme ho spomínali, Patrika, ktorý ťa donútil chodiť do fitka. Na ho tiež preskočil gen, alebo ten ide iným smerom? Ten je normálny, ten je fotbalista už 10 rokov. To môžem asi povedať, za čo hrá, za Inter hrá, no teraz U16, keďže má 15 rokov, to sa tak kategorizuje. No a baví ho to a on je športovec a vôbec všetky športy ho bavia. On má aj ten six-pack skoro už, teda už je tam taký, tomu závidím, ale tak to je vekom. No, že počkaj, bude starší, to sa ho baví. Však to príde, to š pred no, príde perina. Perinka, no a on je športovec, no a som rád, že ma vždycky tak motivuje. Hej. Ale je skvelé, že presne, keď sa takto obhľadneš za to cez to rameno, že vidíš tam tú svoju rodinu, vidíš tam tých svojich synov, manžel,
manželku a teda tú spoločnosť, ktorá ťa obklopuje. A dobre, že nie si v tom lese sám so srnkami, lebo... Ale zase to, je dobré ísť. Keď minule som bol na chalupe, tak som si vyšiel na vtáčnik. Mm-hmm. A to bolo pred rokom, maj. A ešte som stretol starostu v dedine a hovorí, a kam idete, pán Labuda? A hovorím, na vtáčnik. A sám? A sám. Mám šťastnú cestu, lebo toľko medveďov tu máme teraz. Dobre, tak som si spieval celý čas. Alebo som opustil teda rádio, no tak pomohlo. Tak hovorím, že možno zaspievam internacionál, že to ich odradí. Ale nebal si sa? Nie, tak... Či trošku? Počúval som tie vtáčiky a trošku, áno, tak si v takom pozore, keď kráčaš a tými turisty. A hlavne, keď ješ takou nejakou húštinou. Je niečo, čo si praješ do budúcna? Že máš ešte možno nejakú takú metu alebo nejaký cieľ? Je to klišé, ale naozaj je to zdravie, však je to príjemné sa zobúdzať bez bolesti. Mm-hmm. Potom vyhýbať sa zraneniam, lebo stále mám niečo. Minule som padol na bicykli, lebo som sa dostal kolesom do električkových kolejí a to vie, že do pol sekundy ideš dole. Takže... Čiže prosto zdravie. Takže vyhýbať sa týmto zraneniam zdravie a viac cestovať. No. Mm-hmm. Tak už hovorím, jak ten Paťko už bude dospelý, možno odídem z divadla a budem cestovať. Aj to je cesta. Budeme ti držať palce, nech sa ti splní všetko, po čom ešte túžiš. Samozrejme, zdravie je to najdôležitejšie. A v tejto chvíli ťa pozývame do kuchyne. Možno aj tam si nájdeš niečo, čo ti zachutí. Máme veľmi zdravú kuchyňu počas dnešného telerára.